Čaute ľudia, vítam vás pri ďalšom videu a keďže Lidl nadpodielka týždeň špeciály inšpirovaných talianskou kuchyňou, tak dnes si ukážeme, ako si urobiť špagety alla sassina. Sú to špagety, ktoré sa pripravujú dosť neobvykle a ide tam o to, že sa ešte surové trošku zapečú na pamici a tak trošku akoby tak pripečú, prihoria a to je to zaujímavé na tom recepte, čiže môžeme ísť na to. Do pamice si pridám dosť olivového oleja. Pamica musí byť trošku širšia, keďže špagety sú dosť dlhé. A ak by ste nemali takú širokú pambicu, aby sa vám tam pekne zmestili, tak môžete použiť samozrejme aj hrniec. Oleju si prisypem trošku chili. Ak nemáte rádi chili, tak ho tam nemusíte pridávať. Ja si tam trošku len tak na chuť pridám. Ďalej dva strčeky cesnaku si pretlačím. A pridám jednu takúto plnú, už skoro polievkovú lyžicu pretlaku. Všetko pekne takto spolu zamiešam, aby sa nám cesnak nespálil a aby ten pretlak sa nám trošku sa zriedil, tak prilejem približne tak 100 ml vody. Rozmiešam pretlak s vodou. Takže toto je teraz taký základ, ktorý sme si prichystali, no a na to budeme dávať špagety. Ja budem robiť dve porcie, to je približne 200 gramov, 160 až 200 gramov, podľa toho, aký ste jedáci. A špagety si rozložím takto po pambici. No a špagety začneme pomaly na miernom plamení pripekať. Musím nechať tomu chvíľku čas, no a medzi tým zoberiem nejaký hrnček. Do hrnčeka si pridám ďalšiu takú jednu väčšiu lyžicu pretlaku, 300 ml vody, trochu soli, tak polčajú lyžičky. Pripravím si takú paradajkovú zmes, treba aby nám zovrela, aby sa zohriala, ktorú potom budeme pridávať k tým špagetám, prilievať a postupne ich potom uvaríme. Špagety sa nám začínajú pomaličky pripekať, tak to by to malo vyzerať. No budeme sa ich otáčať pomaly. Do hrnčeka prisypame ešte trošku kryštálového cukru na vyrovnanie chuti. Na špagety môžeme začať obraciať. Ide krásne, jemne pripečené. A nechám ich teda pripiecť aj z druhej strany. Keď máme špagety dostatočne pripečené, tak môžeme postupne začať prilievať vodu s týmto pretlakom. No a vodu budeme postupne redukovať a špagety variť do zmeknutia. Keď sa vyparila všetká voda a špagety stále nemajú vhodnú konzistenciu, tak si môžeme pridať ešte trochu vody, ale už nie pretlaku, len čisto vody. Kým sa špagety varia, zoberiem si zo pár cherry paradajok, poprekrajujem si ich na polovicu. Tieto paradajky potom nakoniec len prúdka orestujeme na pamici, keď dáme špagety preč. Keď máme špagety uvarené, tak teraz necháme vyredukovať všetku vodu, všetku tekutinu, ktorá tam je a ešte ich tak poriadne pripečeme na tej pamici. Môžeme pridať ešte trochu olivového oleja, keď sa nám už pekne vyparila všetká voda. Na tom olivovom oleji ich teraz ešte tak zapečieme a to bude úplná paráda. Špagety mám hotové, môžem si ich pridať na tanier. No a teraz na tomto výpeku si z prudka orestujem tieto cherry paradajky. Môžeme si ich takto najprv spodkom naokladať. Môžeme pridať keď tak trošku olivového oleja. Krásne do zlatista mám pripečený spodok. Môžeme si ich trošku ešte poprehadzovať. Môžeme si ich tu takto pekne naokladať. Navrch si nakoniec nastruháme ešte takto parmezán. No úplne navrch kúsok bazalky. Špagety alla sassina mám hotové, no nakoniec už len ochutnám. Úplne perfektné, naozaj ten cesnak. Jemne tam je cítiť to chili, samozrejme ak niekto má rád akože štiplavejšie jedlá, tak kľudne sa tam pridáte naozaj dosť. A to je to akoby také nie úplne krémové ako zvyčajne bývajú tie špagety, ale z takéto skôr suchšie, tak mi to strašne chutí. A keď sa k tomu dáte ešte ten parmezán, bazalka, no úplná pecka. Ja dúfam, že tento recept sa vám páčil, ak áno, tak určite like, koment, odber, uvidíme sa na budúce a čaute.